Obec Vysoká nad Kysucou pripravila pre svojich obyvateľov 31. decembra symbolické ukončenie kalendárneho roka 2023 spojené so silvestrovským ohňostrojom. Už okolo 17. sa námestie v ústredí obce začalo pomaly zaplňať prvými návštevníkmi. Čakanie na silvestrovský ohňostroj a kultúrny program si návštevníci mohli spríjemniť silvestrovským punčom a teplým čajom, o ktorý sa postarali členovia DHZ Vysoká nad Kysucou. O 5:45 sa celé námestie rozozvučalo melódiami krásnych vianočných koliet v podaní dievčeniec z Vysokej, folklórnej skupiny Vysočanka, zbojníkov z Lúpežova, v hudobnom sprievode ľudovej hudby Muzička z Podgrúňa. Po ich vystúpení nasledoval príhovor starostu obce Vysoká nad Kysucou Antona Varechu, v ktorom zrekapituloval práve končiaci sa rok 2023 a nechýbal ani symbolický novoročný prípitok. Záver už tradične patril tónu štátnej hymny Slovenskej republiky, ktorú zahrali mladí Vysočania Michal Zborovan na bicích a Pavlína Smiešková na klávesoch. Text štátnej hymny zaspievala Natália Chabroňová. Vrcholom celej rozlúčky s kalendárnym rokom 2023 bol silvestrovský ohňostroj, ktorý rozžiaril oblohu v centre obce. Táto farebná nádhera zaiste potešila zrak nielen najmenších obyvateľov našej obce, ale i tých skôr narodených. I vďaka príjemnému počasiu, ktoré skôr pripomínalo skorú jar ako zimu, veď teplomer ukazoval 7 stupňov nad nulou, možno považovať silvestrovskú rozlúčku s kalendárnym rokom 2023 vo Vysokej nad Kysucou za vydarenú.